Kúpanie v bazéne sa skončilo zle. Niekto vedome nalákal aligátora až sa. Ja som ho predsa nezabila. Pátranie prekvapujúco smeruje. Hľadáte milionára svojich snov? Nie, vďaka. Do domu lásky. Dala som ho dokopy s dievčatami. Každý ho zbožňoval. Zbožňovali jeho alebo predstavu, že sa vydajú za 70 miliónov. Za mňa vstup len s pozvánkou. V poriadku, máme svoju. CSI Miami. Dnes o 22. na Wow.